Môj otec akoby pritom ležal na zemi a tento sochár ho rukami liečil. A pamätám si, že niektoré členky mojej rodiny boli doslova hotové a uveličené z toho, že on má úplne horúce ruky z toho, ako strašne teda toho môjho otca lieči. A musel si ich ovlažovať v studenej vode. A teda toto ich zjavne presvedčilo. Ako to vyzerá, keď v rodine niekto uverí šarlatánovi? Hoci o liečiteľoch a ich rôznych zázračných postupoch počúvame už roky, nedotýka sa nás to dovtedy, kým sa sami neocitneme v podobnej situácii. Osobnú skúsenosť tým má aj novinárka denníka SME Mia Žureková. Jej príbeh je silným svedectvom o tom, čo sa môže stať, keď niekto v ťažkej životnej situácii uverí falošnému liečiteľovi. V podcaste Oklamaní spolu odhalíme šialené medicínske postupy z minulosti, kde púšťanie žilov či konzumácia ortuti boli bežnou súčasťou liečby. Spolu sa vydáme odhaľovať dôvody, prečo vznikli rôzne alternatívne formy medicíny a prečo ľudia veria nezmyslom. Vítaj pri druhej sérii podcastu Oklamaní, v ktorej spolu s odborníkmi preberieme témy, ktoré sú častým dôvodom na hádky a nedôveru k modernej medicíne. Dnešná epizóda bude špeciálna a venovaná príbehu rodiny, ktorú pohltil svet ezoteriky. Moje meno je Bianka Verešová. Mia, vítaj v podcaste Oklamaní. S komentárom o tom, čo si prežila, keď tvoj otec ochorel na rakovinu a rodina sa rozhodla obrátiť sa pri liečbe na šarlatána, bola ocenená aj novinárskou cenou. Prečo si sa rozhodla o tejto téme písať a hovoriť verejne, keď to teda musí byť veľmi náročné? Nemám rada, keď sú ľudia klamaní a oklamaní. Presne tak, ako sa volá tento podcast. A ešte viac ma irituje a vytáča, keď niekto zneužíva ich bezmocnosť a zraniteľnosť. A to bol vlastne jeden z dôvodov, pre ktorý som sa rozhodla, že musím povedať o tom, čo sa stalo aj v mojej rodine. A zároveň som chcela na absurdnosti tejto mojej osobnej skúsenosti ilustrovať, čo sa deje v našej spoločnosti ako takej, pretože prípad môjho otca nie je ojedinelý. A ani veľa ľudí z môjho okolia nevedelo, do akých až šialených rozmerov to u nás v mojej rodine narastlo a dozvedeli sa to až po zverejnení toho textu. Ja sama som si ani nevedomila, aké naozaj hlboké ponorenie do týchto alternatívnych vôd to bolo a až postupne som si to tak akoby spätne vyjavovala a uvedomovala. A naozaj si myslím, že to ešte nebolo to najhoršie, čo ľudia môžu zažiť. Takže chcela som, aby to bolo také memento. Šarlatánom sa vždy darilo, vo svete, ale aj na Slovensku. Tam, kde chýbali lekári, možnosť dostupnej a lacnej liečby, tam v rade čakali šarlatáni pripravení liečiť choroby bizarnými až nebezpečnými metódami. Keď už liečba založená na dôkazoch dostupná bola, ľudia sa aj tak otáčali za postupmi šarlatánov. Prečo? Keď odborník lekár nerobí mu po vôli, keď nelieči tak, ako on chce, vtedy so šomraním a nedôverou zanechajúc lekára, obráti sa na všakovakých švindlerov a vidrigošov, na žilosekačov, na bohyne. Napísal v roku 1886 lekár z Mijavy a Nového Mesta nad Váhom Julius Markovič v článku Predsudky a mylné náhľady o zdravotníctve u nášho ľudu. Liečitelia šarlatáni nachádzajú svoje uplatnenie aj v 21. storočí, práve preto, že občas medicína založená na dôkazoch zlyhá alebo neprináša také rýchle a uspokojivé výsledky, ako očakávame. Odkedy si pamätám, tak v mojej rodine boli prítomné rôzne skúsenosti alebo reči o existencii nejakých jasnovidných ľudí s rôznymi schopnosťami, liečitelia, liečiteľky. Bolo to viacero členov a členiek mojej rodiny, ktorí vlastne nejakým spôsobom využívali, nazvime to, pomoc od ľudí, ktorí sa venovali vešteniu, jasnovidectvu. Už od v podstate mojich tínedžerských rokov som počúvala o dobrých a zlých energiách, o tom, že napríklad naši zosnulí blízky nás chodia navštevovať v snoch a vlastne vždy sa akoby našiel aj nejaký dôvod, pre ktorý tí moji príbuzní chodili využívať pomoc týchto, nazvime to, ľudí so schopnosťami v úvodzovkách.
Či už to bolo vlastne riešenie nejakého osobného problému, pracovného problému. Išli sa poradiť o tom, ako majú, ja neviem, čo majú robiť v práci, alebo ako sa zachovať v nejakých situáciách, ktoré boli prekážkou v ich živote. A vlastne keď ochorel môj otec, tak všetko sa to ešte viac vystupňovalo, pretože mu chceli pomôcť a mám pocit, že to bolo hlavne kvôli tomu, že on mal 47 rokov a im, alebo teda nám všetkým sa zdalo, že je príliš mladý na to, aby zomrel. Ty si verila tomu všetkému, keď si v tom vyrastala? Všetkým týmto veciam? Ja som bola vždy dosť skeptická voči týmto veciam, pretože som veľmi racionálne založený človek a mne tam akoby stále chýbalo niečo také uchopiteľné, nejaký dôkaz. Všetko to bolo iba také akoby sprostredkovaná informácia, že toto je takto a toto som zažila u tej a tej liečiteľky a toto mi bolo povedané. Ale brala som to tak, že OK, vnímam to, príjmam to, čo mi hovoria, ale narážalo to na tú moju skepsu. No zároveň musím priznať, že keď potom došlo k tej akoby vyhrotenej a náročnej situácii, keď ochorel môj otec, tak aj ja som veľakrát podľahla takej akoby iracionalite alebo tomu, že niekde možno na nejakej úrovni som chcela veriť tomu, čo tí moji príbuzní hovoria alebo čo hovoria tí ľudia so schopnosťami, ktorí sa akože snažili pomôcť tomu môjmu otcovi. A možno to bolo hlavne o tom, že som si tiež chcela pestovať nejakú nádej. Ale dnes sa na to samozrejme dívam úplne inak. Liečitelia, veštice, ľudia s darom od Boha a mnohí ďalší vytvárajú akýsi magický svet, ktorý sa nám môže zdať plný nádeje oproti tomu, čo zažívame v ambulanciách doktorov či na nemocničnom lôžku. U nás doma sa začali kopiť všetky možné pomôcky alternatívnej liečby, alebo nazvime to prírodnej liečby rakoviny, od rakitníkového oleja cez marhulové kôstky, vitamín C, homeopatika, rôzne čudné kvapky, esenciálne oleje. Potom to boli návody na nízkosacharidovú dietu, lebo to sa tak často na tých alternatívnych weboch hovorí, že treba ten nádor vyhľadovať. To, že už človek vyhľaduje aj sám seba, tak to asi nevadí, že? A potom rôzne akoby výťažky z ovocí, ktoré boli údajne bojovníkmi proti rakovine a tak ďalej. A do toho všetkého u nás doma prichádzali informácie o tom, kto všetko je ochotný o môjmu otcovi posielať na diaľku energiu alebo ho nejako liečiť. Tam bolo zakomponovaných naozaj veľmi veľa ľudí, od tých, ktorí akoby boli už také, že známe nejaké jasnovidky alebo osoby so schopnosťami, ako sa to u nás doma nazývalo, až teda potom po toho najhlavnejšieho liečiteľa, ktorý sa mu venoval. A ono sa to všetko dialo tak rýchlo, že išla som trošku s prúdom a v niektorých veciach to fičalo úplne pomimo mňa, lebo mňa sa veľakrát nikto nič nepýtal, nikto mi nič neoznamoval vopred. Veľakrát som sa dozvedala veci až ex post, teda až keď sa udiali. Niekto mi prezradil, že no ešte tam tá pani chce tátovi pomôcť a ešte tento človek posiela energiu a túto osobu sme oslovili a tam sme toto kúpili. A ja som to len nejak tak akoby pasívne príjmala, čo si uvedomujem až dnes. A iróniou je, že o niektorých veciach alebo takýchto krokoch, ktorými sa moja rodina snažila mu pomôcť, nevedel ani môj otec. A myslíš, že tou hlavnou motiváciou bolo to, že už boli zvyknutí na ten spôsob, alebo teda tie ezoterické veci, ktoré robili v minulosti, alebo to bolo aj sklamanie z nejakého zdravotného systému, alebo že čo bolo tou hlavnou motiváciou tých tvojich blízkych, aby sa rozhodli s touto cestou? Tým úplne najhlavnejším dôvodom bolo podľa mňa to, že moja rodina si skrátka nechcela pripustiť, že by môj otec ako 47-ročný zomrel na rakovinu. Ono bohužiaľ sa to stalo. Ako 47-ročnému mu zistili, že má rakovinu v tom najviac pokročilom štádiu už s metastázami a o 3/4 roka ešte stále mal 47, tak zomrel. A jednoducho toto bol podľa mňa naozaj hlavný dôvod, pre ktorý sa rodina snažila urobiť čokoľvek, aby sa to nestalo.
ale zároveň som presvedčená, že mali skreslenú predstavu o tom, čo by otca čakalo, ak by nastúpil na chemoterapiu. A jednoducho viacero hlasov z tej rodiny ho tak ukecávalo, že by mu to ublížilo, že on to teda napokon odmietol. A tie prvé mesiace nepodstupoval chemoterapiu, ktorá mu mohla nie zachrániť život, ale predĺžiť. No a takisto moja rodina určite počula zo svojho okolia rôzne príbehy o iných ľuďoch s rakovinou. Nedôverovali tomu, že chemoterapia by mohla byť na úžitok, báli sa jej. A dnes samozrejme my vieme, že v tej paliatívnej medicíne, ktorá funguje na to, aby predĺžila alebo skvalitnila zvyšok života toho chorého človeka, tak skrátka, že to dokáže nejakým spôsobom pomáhať a predĺžiť život, ale no povedzte to zúfalým ľuďom, ktorí pred sebou vidia len smrť všakže. A ja mám pocit, akoby, že všetci sa môjmu otcovi snažili pomôcť, že ten zámer tam naozaj bol dobrý. Len tá forma bola škodlivá a nebezpečná. A nechcem, aby to vyznelo tak, že iba nevzdelaní alebo nejakí hlúpi a príliš dôverčiví ľudia sa utiekajú k takýmto formám a že veria proste nejakým ľuďom v úvodzovkách so schopnosťami a liečiteľom a šarlatánom, lebo tá liečba rakoviny je naozaj v mnohých prípadoch zdĺhavá, emocionálne náročná a bolestivá, jednak aj pre toho chorého človeka, ale aj pre tú jeho rodinu. A myslím si, že aj človek, ktorý pevne dôveruje vede, sa občas môže utiekať aj k viere v takéto akoby nadprirodzené sily, keď je konfrontovaný s tým, že by mohol stratiť svojho blízkeho. No a dnes samozrejme to vnímam celé ako obrovskú chybu. Všetko to, čo sa tam udialo okolo toho. A je to podľa mňa odstrašujúci príklad toho, ako prísť jednak o peniaze, ale zároveň aj ako stratiť čas a zdravie. A keby som sa do takéto situácie dostala dnes, v tomto veku, s týmito vedomosťami, ktoré mám, tak chcem veriť tomu, že by som nedovolila, aby došlo až k toľkým absurdnostiam, ku ktorým došlo v tom čase. Tak ako píše vo svojom komentári novinárka Mia Žureková, využívanie alternatívnych liečebných metód je pri ľuďoch trpiacich onkologickým ochorením časté. Podľa onkologičky Márie Rečkovej je komplementárna a alternatívna medicína používaná u 10 až 80% pacientov s nádorovým ochorením. Komplementárna medicína znamená, že človek využíva rôzne doplnkové metódy, ako napríklad masáže, akupunktúru či bylinky spolu s klasickou medicínou. A teda navštevuje lekára, berie lieky alebo chodí na operácie a popri tom si pomáha aj niečím navyše. Alternatívna medicína je, keď sa človek rozhodne tieto metódy používať namiesto štandardnej liečby, čiže klasickú medicínu odmieta a spolieha sa len na neoverené postupy. Najčastejšie ho využívajú bohatší pacienti, mladší pacienti a ženy. Medzi najvyužívanejšie formy liečby patrí ovplyvnenie mysle, bylina medicína, chiropraxia, čo je metóda, kedy sa rôznymi hmatmi a tlakom upravuje pohyb chrbtice a kĺbov. Pre niektorých ľudí je podľa mňa ťažké dôverovať lekárom a odborníkom a namiesto toho veria šarlatánom práve preto, že veda je zložitá a pre laikov môže niekedy práve takto pôsobiť. Nevždy dáva jednoznačné odpovede, niekedy sú to len pravdepodobnosti, niekedy sa to vyvíja a my sme ľudia, naše mozgy sú nastavené tak, že my chceme všetko zjednodušovať, simplifikovať, chceme rýchle, ľahké odpovede a riešenia a tá veda alebo štandardná medicína nie vždy dáva, kdežto šarlatáni tí komunikujú presne takto. Komunikujú jednoducho, sebavedomo, ponúkajú jasné odpovede, dávajú nádej ľuďom alebo to, čo chcú počuť. Potom náš mozog má akoby takúto prirodzenú tendenciu to uprednostniť a myslím si, že tí šarlatáni často vystupujú aj ako niekto, kto je akoby alternatíva proti systému, proti tej akoby klasickej západnej medicíne, čo môže byť pre niektorých ľudí príťažlivé, lebo veria napríklad tomu, že lekári a farmafirmy chcú na ľuďoch zarobiť a pritom si neuvedomujú, že rovnakým spôsobom fungujú práve aj títo liečitelia alternatívni a ignorujú to práve preto, že oni im dávajú takúto útechu, nádej, vypočutie a v neposlednom rade si myslím, že mnohí šarlatáni sa vedia veľmi dobre predať a efektívne odkomunikovať to, čo potrebujú, čo môže mnohým ľuďom znieť práve príťažlivo a dôveryhodne.
keď akoby by sme to zhrnuli do nejakej teórie, tak skrátka oni len využívajú množstvo rôznych takých psychologických a manipulačných techník. Nie je to len o tom, že venujú človeku čas, aj keď to je veľmi dôležitá súčasť, ale zároveň používajú slová napríklad, ktoré znejú odborne. Začnú hovoriť o detoxifikácii, začnú hovoriť o kvantovej energii, rezonančná terapia, bunková pamäť a skrátka, aby pôsobili odborne. Nemusia ľuďom nič vysvetľovať do hĺbky, obvykle to ani nerobia a zaobalia všetky také svoje nezmysly do toho pseudovedeckého jazyka. Takže pre človeka bez nejakej odbornej znalosti to vyznieva dôveryhodne a odborne. A potom je tam naozaj to, že venujú ľuďom, ktorí prídu za nimi s nejakým problémom, skrátka dostatok pozornosti, vytvoria v nich pocit, že im rozumejú, prejavia empatiu. A dokonca, čo teda ja viem aj nie že z tej mojej osobnej skúsenosti, ale z tej rodinnej skúsenosti viem, že akoby využívajú aj skúsenosti iných svojich klientov a hovoria ľuďom, že no mala som tu takú a takú pani a podľa lekárov bola nevyliečiteľná a nedalo sa jej už nejako pomôcť, ale ja som jej pomohla, ja som ju vyliečila. A vlastne zneužívajú potom aj pochybnosti o tej konvenčnej medicíne, zovšeobecňujú niečo, čo je napríklad akoby zlé alebo niečo, čo nevyšlo a potom to vyzerá tak, že celá tá štandardná medicína je zlá a nefunkčná a oni ponúkajú tú jedinú správnu alternatívu. Ja napríklad nechcem, aby táto moja rodinná skúsenosť a tento príbeh môjho otca vyznieval tak, že keby sa nezveril do rúk šarlatána, tak by prežil. Nemyslím si, že by prežil, mal rakovinu 4. štádia, bola to rakovina žalúdka, mal už metastázy na rôznych iných orgánoch v tele, ale čo som si takmer istá, že keby nastúpil na tú chemoterapiu hneď od začiatku, ako mu to zistili a neodkladal by to niekoľko mesiacov, tak by to s nami mohol byť možno, že o niekoľko týždňov, ak nie mesiacov dlhšie. A skrátka by prežil dlhšie ako len 3/4 roka od diagnózy. Pomoc šarlatánov je často veľmi drahá. Od rôznych podomácky vyrobených produktov až po ich zázračné schopnosti si môžete zaplatiť tisíce eur. A to všetko v dobrej viere, že liečiteľ má naozaj schopnosti, ktoré pomôžu. Aj počas náročného obdobia Míinho otca prichádza na scénu liečiteľ, ktorý sa preslávil svojim darom. Odporúčanie naňho dostáva aj rodina od vzdialenejšie príbuznej s tým, že vraj liečil mnohých slávnych ľudí, medzi nimi aj Michaela Jacksona. Toho liečiteľa, ktorý liečil môjho otca, nazývam v článku sochár, lebo on sa venoval umeleckej sfére a teda aj bol, alebo teda je sochár. On tvrdil, že pracuje rukami s energiou a že vie liečiť. Nemusel sa človeka dotýkať, stačilo, že prechádzal popri tele, vedel tak vraj, alebo v úvodzovkách vedel, samozrejme, diagnostikovať, čo človeku je. A ešte teda ho tak údajne aj liečiť. Dokonca aj ja som mala takú jednorazovú skúsenosť, keď som sa s ním prvýkrát zoznámila, že bez nejakého opýtania proste prišiel ku mne, lebo moji rodičia strašne chceli, aby ma nejako skontroloval, lebo ja som mala od detstva, alebo teda mám od detstva cukrovku a oni asi chceli, aby niečo im nové povedal, čo sme možno, že nevedeli. A bolo to naozaj veľmi zvláštne a nemám pocit, že by nám povedal niečo, čo by bolo buď presné, alebo niečo, čo by sme ako nevedeli. Takže ja s ním nemám teraz nejakú takú wow skúsenosť, že úžasnú vec mi povedal a nemá to odkiaľ vedieť, no nič takéto sa neudialo. A ono akoby sa píšil aj tým, ale to viem tiež len sprostredkovane, nerobil to tak akože napriamo, ja som sa to dozvedala od tej mojej rodiny, že liečil často aj rôznych akože takých zámožných ľudí, vysoko postavených ľudí, politikov, celebrity, dokonca, čo som teda úplne odpadla z toho, tak vraj liečil aj Michaela Jacksona. Ak sa teraz na tom smejete, tak ja sa takto spätne smejem na tom tiež veľmi a naozaj nerozumiem, že niekto z mojej rodiny mu toto mohol veriť. No a vlastne môjho otca zobrali na takú našu rodinnú chatu. Tam teda na pár dní sa s ním zavrel aj tento sochár a robili tam rôzne seansy.
neviem koľkokrát denne, lebo som tam nebola pri tom celé tie dni. Viem, že len asi raz alebo dvakrát sme ich tam prišli pozrieť. Ja s mojou mamou. No a môj otec akoby pritom ležal na zemi a tento sochár ho rukami liečil. A pamätám si, že niektoré členky mojej rodiny boli doslova hotové a uveličené z toho, že on má úplne horúce ruky z toho, ako strašne teda toho môjho otca lieči. A musel si ich ovlažovať v studenej vode. A teda toto ich zjavne presvedčilo, že naozaj niečo tento pán robí. No a čo je na tom celom také akoby najšialenejšie je, že si za to pýtal horibilné sumy. Ja som sa to opäť dozvedela až oveľa neskôr, ako sa to dialo. Pýtal si, myslím, že najprv 500 eur na deň, keď tam takto strávil s mojím otcom čas a neskôr to bolo až 1000 eur na deň. A keď už rodina vlastne nemala z čoho dávať tie peniaze, tak povedal, že tak dajte koľko máte. No a čo je na tom celom neskutočná irónia je, že tak ako som to nevedela ja, čo je asi normálne, lebo som proste bola mladá a oni mi nechceli zverovať takéto informácie, tak to celé vlastne nevedel ani môj otec. A môj otec žil vlastne v ilúzii, že možno, že tomu človeku, že niečo dávajú, ale rozhodne nemal šajnu o tom, koľko peňazí to bolo a možno žil v takej akoby predstave, že je to nejaký známy, ktorý to robí, neviem, nezištne, alebo len za nejakú symbolickú odmenu, alebo skrátka, zjavne to asi nejako neriešil, ale som presvedčená, že keby to vedel, tak by bol naozaj zhrozený a nemyslím si, že by na to pristúpil. Tvoj otec vtedy aj hovoril, že má pocit, že mu to pomáhal? Môjmu otcovi sa ani po týchto seansách, nazvime to, nejako zásadne nepolepšilo. Práve preto sa v ňom posilňoval taký pocit, že toto asi nebude OK a nie úplne tomu dôveroval. Myslím si, že skôr sa akoby tak nechal do toho vlákať, že dobre, tak vyskúšame. Ono to tak súbežne chvíľami bežalo, že aj už potom sa vrátil troška do liečby, ale zároveň sa nechával liečiť týmto liečiteľom. Tak to asi tak bral, že však uvidíme, čo to spraví, ale nebol o tom 100% presvedčený. Ja si spomínam, že mal aj také momenty, že už sa mu do toho ani veľmi nechcelo, ale bol do toho troška tak ako dotlačený, že keď už ho máme, veď to je proste takýto jedinečný človek, výnimočný, venuje ti ten čas, veď on ho venuje inak proste úplne iným vzletnejším umeleckým činnostiam alebo iným ľuďom, tak využíme to, že ho máme k dispozícii. Takže už sa akoby na to podujal, ale no samozrejme ten zdravotný stav sa nijako nezlepšoval. Objektívne môžeme povedať, že práve naopak sa zhoršoval, ale nie preto, že by mu ten človek ubližoval, ale práve preto, že mu nerobil nič, neliečil ho samozrejme, nemal ho ako liečiť. Keďže môj otec tú liečbu odkladal a choroba sa zhoršovala, no tak prichádzali s tým aj ďalšie negatívne dôsledky. Čo boli jeho argumenty teda, keď ho liečil, alebo teda počas tej liečby? Či vôbec nejaké hovoril? Keď môj otec už bol doma, tak sme mali informovať sochára o tom, že ako sa jeho stav vyvíja, ako sa cíti, aké má nejaké symptómy. A môj otec už v tom čase, to už bolo také akoby leto, pokročilé leto, už dosť často vracal. A vracal aj krv, vracal aj také, pardon za explicitné opisy, ale už to bolo tak akože naozaj nepríjemné aj na pohľad. A ja som to vlastne fotila, aby sme tieto fotky posielali tomu sochárovi. A on teda tvrdil, že to je dobré, lebo sa to z tela vyplavuje von. Čo bola samozrejme absolútna nehorázna hlúposť a lož. Ale potom tam zaznievali také klasické argumenty, ktoré používajú títo ľudia, že no tak keď tomu nedôveruješ a neodovzdávaš sa tomu 100%, tak ti to nemôže pomôcť. Takže aj toto tam akoby bolo prítomné a my sme teda videli, že otec tomu nedôveruje 100%, čiže to je potom také prehadzovanie zodpovednosti na toho chorého človeka, na toho pacienta, že no tak ako ty tomu neveríš, takže sám si za to môžeš, že ti to nepomáha. Čiže na toto si spomínam, neviem, či tam boli potom ešte nejaké iné argumenty z jeho strany, že prečo sa to nehýbe vpred. Ale ono, aj keď sme my videli, že sa to nehýbe vpred k lepšiemu, tak stále akoby tam pretrvával taký duch toho, že veď on ho lieči, veď ono sa to bude lepšiť. Stále tam bolo akoby také čakanie. No, ale nedočkali sme sa.
Po mesiacoch neúspešnej liečby šarlatánom sa Min otec vrátil ku štandardnej liečbe. Bohužiaľ, svoj boj s rakovinou nakoniec prehral. A ste zvažovali niekedy tohto šarlatána zažalovať za to, že z vás vyťahol peniaze? Mne v tom čase samozrejme ani nenapadlo, že by sme mohli nejako právne riešiť to, čo sa udialo s týmto človekom. Inak som na to podľa mňa nemala ani nejaké také uvedomenie, že by sme vôbec mohli. A všetci sme podľa mňa potom boli už tou otcovou smrťou zdevastovaní natoľko, že sme sa k tomu vôbec nechceli vrácať. Ja som s týmto človekom nemala priamy kontakt, ale viem, že teda tí moji blízky, tá moja rodina už nechceli o ňom ani hovoriť. Už ako by im došla tá pravda, čo sa to vlastne udialo s ním a nechceli čeliť tomu, že niečo pokazili. Nechceli byť sami so sebou konfrontovaní, tak to bolo také, že hoďme ho za hlavu a neriežme to. Bolo to síce hrozné, ale neriežme to. A nechceli sa v tom kolosálnom omyle vlastne ďalej rýpať. A keď sa na to pozerám dnes, obávam sa, že by som v rukách nemala vôbec nič. Žiadne nejaké dôkazy, ktoré by obstáli pred súdom. A čo je dôležitejšie a možno smutnejšie je, že si nemyslím, že by ma rodina v tomto kroku podporila. Dôvera v šarlatánov môže byť v mnohých prípadoch život ohrozujúca. Napriek všetkým príbehom, ktoré pre nás môžu byť varovným signálom, dôverujeme mnohým veciam, na ktoré neexistujú dôkazy. Napríklad v USA podľa prieskumu verí okolo 63% ľudí na rôzne nadpozemské javy. Najviac veria na duchov, mimozemšťanov, démonov, mágiu, čarodejnice či čarodejníkov, veštice, Bigfoota a astrológiu. Myslím si, že ľudia sa obracajú na takéto nadprirodzené veci preto, že majú pocit, že zrazu vidia za oponu. My sme ako ľudia fascinovaní niečím tým nadprirodzeným, spirituálnym, duchovným, niečím, čo nás presahuje, lebo to nevieme obsiahnuť, nevieme to chytiť, nevieme niektoré alebo mnohé veci preukázať, dokázať. A to, že sa k tomu utiekame, je pre nás v niečom také, že vieme trocha viac než všetci ostatní. Alebo že máme s tým tak trocha väčší kontakt a možno nám to akože dodáva nejaký lepší pocit o samých sebe. Neviem, myslím si. A zároveň je určite za tým zúfalstvo, ak konvenčná medicína nezaberá alebo pre ľudí nemá konkrétne riešenie, akoby riešiť ich problém. Takže ja by som to tak akoby opísala, že topiaci sa aj slámky chytá. A bohužiaľ sú to potom aj takéto prípady. Tie spôsoby liečenia, ktoré títo šarlatáni alebo v úvodzovkách liečitelia ponúkajú ľuďom, to je naozaj široký diapazon veci. Od takého, že liečenie na diaľku a posielanie energie, pracovanie s energiami, cez možno, že osobné liečenie, že sa teda priamo stretnú, tak ako to bolo v prípade toho sochára, že sa niekoho akoby ani nie, že dotýka, ale prechádza mu popri tele rukami a tvári sa, že lieči. Prípadne, čo som počula, je to akoby, že sa napájajú skrz nejaké vyššie bytosti, či už to nazveme duchovia, alebo nejaké duše, alebo anjeli, tak skrz nich akoby prúdi nejaká energia liečivá, dobrá, pozitívna. Potom také klasiky, liečivé kamene, alebo kývadlá. Viem, že niektorí ľudoví liečitelia pracujú aj vyslovene s prírodnými prvkami. Čo ja viem, môžu to byť bylinky, esenciálne oleje, čaje, nejaké tinktúry a tak ďalej. Niečo, čo by sme dnes možno nazvali aj výživovými doplnkami, keď už by sme to takto mali pomenovať. A čo a priori nemusí byť nebezpečné alebo zlé, ale rozhodne to v ich prípade akoby, keď sú to nejaké neoverené produkty, no tak akože veľmi by som si rozmyslela, nakoľko tomu dôverovať a zároveň to skoro vždy pôsobí ako taká alternatíva voči tomu mainstreamu. Aj u nás v rodine bol taký prípad, že lekár ti predpíše kortikoidy na exém, nie, ja ti tu dám takúto prírodnú mastičku, to je čistejšie, lepšie, to ti určite zaberie. Takže toto sme tiež mali akoby v rodine, ale hovorím, tie formy sú naozaj akože pestré, už aj keď si človek len tak hodí do Google, ja neviem, veštenie, jacnovidectvo a tak ďalej, tak to od všemožných kvantových vesmírnych energií a neviem čo všetko, anjeli a komunikácia s vyššími bytostiami, ktoré ani nemáme nejako pomenované, no tak to sú skrátka akoby
nádherné fantasmagorie a rozprávky, čokoľvek vám napadne, tak to si vedia títo ľudia vymyslieť. Či už je dôvodom zúfalstvo, strach, hnev na lekárov, čakacie doby, snaha vyliečiť sa čo najrýchlejšie, často nám šarlatáni iba vyprázdňujú peňaženky. S ľuďmi, ktorí uveria takýmto veciam, či už sú to šarlatáni, konšpirácie alebo rôzni alternatívni liečitelia, je podľa mňa ťažké komunikovať. Ja osobne napríklad môžem použiť na ilustráciu moju rodinnú skúsenosť, ale čo viem a čo nám teda aj také teoretické poučky odporúčajú, je, že nemá zmysel týchto ľudí presviečať. Treba im ukazovať príklady, treba ísť skrz tie emócie. Všeobecne sa odporúča aj možno, že klásť tým ľuďom otázky, trošku akoby narúšať tú ich istotu. Prečo veríš, čomu veríš? Prečo si toto myslíš? Ako ťa ten človek presvedčil? Kto z toho vlastne profituje? Nabúravať trochu to, čo v sebe majú, aby začali spochybňovať tie konšpirácie, o ktorých oni nevedia, že sú to konšpirácie alebo lži. A najhoršie, čo môžeme spraviť, je vysmievať sa im a obhádzovať ich teraz tvrdými dátami a faktami, lebo to proste nemá efekt. Tí ľudia sa skôr ešte viacej zatvrdia. A ono vlastne aj podľa výskumov, ľudia, ktorí veria v rôzne takéto ezoterické a nadprirodzené javy, tak majú vraj problém s analytickým myslením a svet si viac interpretujú zo svojej subjektívnej osobnej perspektívy. No a majú problém, ak majú informácie a fungovanie všetkého okolo seba vyhodnocovať kriticky. Ale myslím si, že nie vždy je to beznádejné, lebo keď som ja napísala tento článok, tak sa mi ozval jeden známy slovenský spevák, nebudem ho opäť menovať. V tom čase tiež riešil v rodine rakovinu. Niekto jeho blízky s tým bojoval a veľmi zvažovali, že už možno, že akoby vyskúšajú tú alternatívnu cestu. A on mi teda napísal, že veľmi mi vďačí za ten text, lebo mu to otvorilo oči a povedal si, že nie, že nepôjdu to alternatívnou cestou. Napriek tomu, že už boli zúfali a snažili sa akoby akokoľvek tomu jeho blízkemu pomôcť, tak ho to presvedčilo, že nebude to stať za to, ani za tú stratu toho času, ani tých peňazí a že radšej s tou osobou strávi možno, že posledné týždne života, ale strávi ich naplno a nie tým, že sa budú ešte snažiť akože teda naháňať ten život za chvost a bude to aj tak zbytočné a bude to len strata času. Takže toto mi dalo takú nádej, že keď o tom hovoríme, keď hovoríme o takýchto našich skúsenostiach, tak to naozaj môže mať zmysel. Ak to zmenilo život čo i len takto, že jednému človeku, o ktorom ja viem, tak si myslím, že je dôležité to robiť. Čo by si odkázala poslucháčom, ktorí možno riešia takúto situáciu? Ak sa niekto stretol alebo stretne s takouto situáciou vo svojej vlastnej rodine alebo vo svojom okolí, tak by som možno odkázala, že ak sú ten jediný racionálny hlas v rodine alebo v nejakej komunite, tak nech sa ho neboja použiť, lebo raz by možno mohli ľutovať, ak budú mlčať. Myslím si, že je dôležité sa nebať postaviť na stranu toho zdravého rozumu, nebať sa do toho troška vstúpiť. Ak aj sa nezmení úplne všetko a teraz akoby nenastane tam nejaké zázračné obrodenie alebo zmena názorov, tak už len to, že ten človek trošku akoby narušil ten narratív toho niečoho šarlatánskeho alebo toho alternatívneho, tak je dôležité, lebo nikdy nevieme, čo to v kom môže zasiať. A zároveň chcem povedať, že aj to, čo sa tvári zo začiatku nevinne, môže mať veľmi vážne následky a bolo by podľa mňa veľmi fajn, keby ľuďom zasvietila kontrolka, keď začujú o takýchto podobných praktikách, pretože povedzme si úprimne, mnohé z nich fungujú ako cez kopírák. Stále sú tam tie isté vzorce, tie isté reči, tie isté postupy a to je skrátka akoby podozrivé, obzvlášť keď už tu potom počujeme takéto dôsledky, ktoré sa žiaľ končia aj smrťou.
Počúval si podcast Oklamaný. Na podcaste sa podielali Tomáš Madleniak, strih a edit podcastu zabezpečil Matúš Ďuraňa. Tento podcast vznikol vďaka podpore SK-NIC. Našu prácu môžeš sledovať aj na Instagrame, TikToku a webe z Mudrige.